akurát čakám na kuriérisa. Povedal, že môžem ísť hneď dole a ešte tu stále nie je. Tak dúfam, že dojde čoskoro. Lebo som išla bez bundy, tak aby som tu nezamrdla. Čakám na posledný balíček, vlastne do holu. Preto som ho ešte netočila, lebo mi to chýbalo. Takže myslím, že zajtra bude hol na mojom kanáli a dnes dám asi predtočené video. Aj keď chcela som to urobiť opačne, ale tak čo už. Už ho mám. Chystám dnešný obed. Myslím, že to bude mňamka. No, tu máme šalátek. Mali sme už iba jednu plácku pre každého, takže musím to takto nejak spraviť, že všetko mäsko som dala do jednej. A šalátik zvlášť, lebo to už by sa mi nedalo zarolovať. A ešte si k tomu dáme pečené zemiačky, ale iba trošku, lebo to som také... Dneska... Ahoj! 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 Dneska robím... O tretej po obede, prvýkrát na obraze. No, ty môj zlatý, dobre. Toto, čo som chcela, že dneska varím so zvyškou, takže... Ale tak. Už poďme na to. No poďme. Pozri, dobrotka. Myslím si, že na to, že to je so zvyškou, to vyzerá báječne. Ideme na to. Kto sa tu skrýva pod tanierom? Kto sa tu skrýva pod tým tanierom, pani Sofa? Poďte. Dnes je 2. december 2016 a je čas na druhý dobrý skutok. Takže sme sa rozhodli, že dnes by sme pomohli detičkám z Dobrého anjela, takže im pomôžeme nejakou tou SMS-kou alebo nejakým tým štýlom, ako sa to robí. A určite to chceme robievať aj pravidelnejšie, nielen dnes. A s tým dobrým anjelom súvisí ešte jedna vec, ale o tej vám už povie kolegyňa, pretože ja už utekám do roboty. Na poslednú nočnú v tomto cykle. Yes. Takže odovzdávam vás a s vami sa vidím niekde na polceste. No teraz nie, teraz sa mazlíme. Teraz máme mazlivú chvíľku. Ozaj? Áno. Ojdi. Pozrite, s kým tu lebedím. Leškaj. Ja len čo niečo poviem do kamery, ona je hneď v strese. Láškaj si, ukáž brúško. Tu je jej brúško, krásne. Jaj, ty zlatík môj. Sofka, za chvíľku budeme mať Mikuláša. Som zvedová, či ti niečo nadeli do čižmičky, ten Mikuláško. Čo? Poslúchala si počas roka? Čo? Sofka je teraz ťažko, lebo má dámske dni ešte stále. Tentokrát sa nám to udialo spoločne však. Áno, bolo to veľmi nepríjemné. No, bolelo aj brúško však. Ale už je to skoro za nami. Za mnou už to je a za Sofkou to už skoro je. Chceš toto? Ináč som úplne nesvoja, lebo mi písala dneska Daniela, že už by sa aj rada stretla aj hore dole, lebo predsa len už je doma nejakých 17 dní, to neskúzaš nejak rýchlo to uteka. A malička už je taká, akože už sa udomácnila, už je to celkom fajn, no a chcela by už ísť medzi ľudí, ale tým pádom, že je strašná zima vonku a že všade sú chorí ľudia, tak ma z toho trošku aj akože obavy. Akože chodia na prechádzky, ale nie moc medzi ľudí a pýtala sa, že či by som ich prišla pozrieť, čo by som veľmi rada. Ale takto tam ísť nemôžem, samozrejme. A úplne som na to naštvaná, lebo tiež ma to tu nebaví, že musím tu teraz trčať. Takáto uhúňaná už druhýkrát. Ako keby stále ešte mi treba kašľať. Je to hrozne nepríjemné. Neviem, či nie som na ten stop kašel nejaká alergická. Minule mi to pomohlo, ale teraz za každým, keď si to dám, tak ma ešte viac draždí na kašel. Možno tam je nejaká bylinka, ktorá mi akurátne nerobí dobre. Neviem. A už strašne chcem byť zdravá, lebo toto nie je cesta, ktorá ma robí šťastnou. Byť chorá. Takže sa modlím, aby už to bolo fuč. A úplne teraz na najnevhodnejšej dobe, keď chystám tieto videá, som na to veľmi nahnevaná, že akurát teraz to došlo. No tak, čo narobím.
Asi z nejakého dôvodu sa to stalo. Tak musím to prijať, ale myslím si, že už stačí, že už proste, že už je na čase vyliečiť sa. Dneska je neskutočný vetrisko vonku. Aj ráno, keď som išiel z roboty autom, popadané stromy po cestách. Samé kľúčky, obkľúky, no super to bolo. Dneska idem vlakom a idem ešte teraz do bankomatu. A to je strašná vychytávka v tom Tatrabankovom bankomate. Úplne to stále využívam, že si v aplikácii naťukám, koľko chcem vyťahnuť. On dojdem k bankomatu, naťukám číslo a bankomat mi vydá šupy, nemusím tam dávať karty a zdlhavo sa tam zdržovať. Úplná paráda. No, tu máme dobrého anjela. Dobrý anjel, to je stránka, teda toto je stránka, kde som teraz, ale inak je to taký systém, ktorý, ukážem vám to na jednom obrázku, ktorý vlastne združuje ľudí, ktorí prispievajú rôzne sumy každý mesiac a idú do takého batôžka v tom dobrom anjelovi a ten dobrý anjel ako keby ich potom spravodlivo prerozdeľuje do rôznych rodín, kde potrebujú pomoc. No, a tu si pozrieme, že ako sa stať dobrým anjelom. Tu si zvolíte pravidelný dar každý mesiac. Môžete si zvoliť vlastnú sumu alebo tieto prednastavené. No, a okrem toho môžete urobiť ešte jednu skvelú vec, to je tu, darujte dobrý darček. A to je v prípade, že keď máte vy napríklad oslavu a nechcete darčeky, tak ostatní môžu za vás darovať peniažky na dobrého anjela, alebo naopak vy môžete niekomu takto podarovať. Že keď máte vy oslavu, môžete to dať druhým na známosť, alebo sami môžete pre toho človeka hneď takto urobiť krásny šlachetný darček, že zaplatíte peniažky v jeho mene. Ešte je tu jedna vec. A to je vlastne kniha o bezvláske, ktorú som tu objavila. A je to vlastne knižka, ktorú môžete kúpiť vašim detičkám alebo aj sami pre seba. A môžete tým pomôcť obdarovať nejaké iné dieťatko, ktoré práve prežíva tú konkrétnu chorobu. Super na tomto dobrom anjelovi je to, že vlastne všetky peniažky, ktoré tam posielajú ľudia, idú priamo k tým rodinám. Že ten dobrý anjel je, to fungovanie dobrého anjela je financované z iných zdrojov a tým pádom si môžu dovoliť to všetky peniažky, ktoré prídu preposielať ďalej. A ďalšia super vec, ktorá na tom je to, že dostanete prístupové hesla, vďaka ktorým môžete tam prihlásiť a môžete si sami skontrolovať, komu išli tie konkrétne peniažky. Tak a zvolíme si rovno trvalý príkaz, aby peniažky odchádzali pravidelne každý mesiac. Konečne som dostrihala aj vlog, aj video na môj kanál. Toto je moja dnešná taká chudobná večera, hrianky s cesnakom, nech ma dobre vyštípe. No, lebo nič iné doma ani nemáme. Však pipinka moja malá, však. A k tomu dobrý teplý čaj. Dobrý večer priatelia. Koľko je? 10 hodín, je len 10 hodín, to znamená, že ešte 8 do konca. Blá. Je 2. december, končí sa vlastne 2. december, čo znamená, že je za nami druhý vlogmas. Trošku ma mrzí, že musím tieto decembrové dni tráviť v práci a že nemôžem tým videám dodať takú pravú vianočnú atmosféru, ako to bolo pred rokom, keď sme mohli každý jeden decembrový deň urobiť niečo vianočné. A malo to takú pravú atmosféru, ale tak treba ísť aj do práce, treba zarábať,
Takže nie je to teraz také dosť možné ako pred rokom, ale dúfam, že sa vám aj tak tie videá páčia, že sme vymysleli tieto dobré skutky, že každý deň niečo vymyslíme, komu sa dá nejakým spôsobom pomôcť. A teda ďakujem, že ste si ma vypočuli, mal som to na srdci, pretože ma to mrzí trošku. Joj, teraz ma budete strašne zle vidieť, ale už sa mi nechce ísť zapnúť svetlo. Musela som si láhnuť, pretože doteraz som tu trochu panikarila. Cítila som, že mi opuchol hrtan či hltan, teraz neviem, ktoré z tých dvoch. Mala som trošku taký laryngitidový kašel, taký štekavý. Som to mávala, keď som bola malá. A som mala z toho trošku teda takú paniku, lebo strašne zle sa mi dýchalo. A v tej rýchlosti ma napadlo, že mali by sme mať ešte doma tento Vobenzym. To som kupovala vtedy, keď som mala tú nožku vyvrtnutú. A vtedy mi veľmi pomohol. A som si pamätala, že vtedy tam písali, že to je aj na takéto na dýchanie a podobne, tak som si ho dala a normálne sa mi uľavilo. Stále cítim, že zle, ale nemôžem nič zázračné očakávať po jednej dávke, ale aspoň cítim, že už sa nejdem zadusiť, takže idem rýchlo skúsiť zaspať, aby som aspoň čosi pospala túto noc. A zajtra si to dám zase a uvidíme, v akom stave budem. Podľa toho sa ďalej rozhodneme, ale teda strašne sa chcem vyhnúť lekárovi, lebo presne viem, čo bude, hneď mi dajú antibiotika. A to je to posledné, čo by som teraz chcela. Všetku moju vieru budem vkladať do tohoto Vobenzymu. Nech mi trošku pomôže. Nie trošku, veľmi nech mi pomôže. A nech nemusím žiadne antibiotika a podobne. No, takto ma to popadlo v úplne najhorší možný čas. No, čo už. Ľudia, majte sa krásne, ja idem skúsiť zaspať. A modlite sa za mňa. Nechcem ísť k lekárovi, ja už vôbec nechcem antibiotika. Idem spať. Dobrú noc.